Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom montážnom videu, v ktorom vám ukážem inštaláciu pre ukotvenie zelenej steny. Naše inovatívne uchytenie rastlín je navrhnuté tak, aby poskytovalo jednoduchú a efektívnu metódu pre vaše popínavé rastliny. S touto súpravou sa môžete tešiť z výsledkov už za pár minút. Stačí jednoducho navrtať uchytenie na stenu, v našom prípade to bude tehla. Celá súprava vám príde takto pekne zabalená. K montáži budeme potrebovať následovné komponenty. Vrtačku s funkciou príklepu, kladivo, kliešte, kombinované nerezové skrutky s hmoždinkami, podložky, matky, úchyt pre nerezové lánko, lánko, ukončenia pre nerezové lánko a plastové spojky pre dve lánka. Poďme na samotnú realizáciu. Označím si miesta, kde chceme kombinované vrúty na stene umiestniť. Naše odporúčania sú 50 cm od seba. Pomocou vrtačky si vyvrtáme dieru na ukotvenie hmoždinky v stene. Suniem hmoždinku do otvoru v stene a pomocou kladiva ju vklepem do steny. Následne vložíme kombinovanú skrutku cez podložku a priskrutkujeme ju do hmoždinky v stene. Skrutku zaťahujeme pomocou kľúča. Aby sa nám kombinovaná skrutka v budúcnosti nepohla, dotiahneme ju na požadované miesto pomocou matice. Na kombinovanú skrutku následne priskrutkujem plochú maticu, na ktorú umiestním úchyt pre nerezové lánko. Postup zopakujeme požadovaný počet krát v závislosti od veľkosti plochy. Táto má 2x1 meter. Pomocou 6-hranného imbusového kľúča odstránime červíka na uchytenie a následne vložím lánka do tvaru a červíka priskrutkujem naspäť. Prepájame nerezové lánko cez uchyty a prispôsobujeme dĺžku lánka podľa potreby. Na konce lánka umiestnime gumené koncovky, je to kvôli bezpečnosti. Táto verzia je s úchytmi 50 na 50 cm. V ponuke máme verziu 25x25 cm. Keď je montáž hotová, zasadíme do zeme k lánku zelené rastliny, ktoré budú rásť po vytvorenej zelenej stene a zakrátko sa budete tešiť z krásneho výsledku. Naše uchytenie rastlín vyžaduje minimálnu údržbu a zároveň poskytuje optimálnu podporu pre rastliny. Zelená stena bude dlhodobo krásna a pôsobivá. Pre viac mojich videí klikaj sem a celú našu ponuku nájdeš tu.